100 dní, 100 vlogov a zdravý začiatok, to je vo vode. Otužovacia sezóna pomaly, ale isto začína. Lepšie, keď voda má, že 6 stupňov a vonku je, že minus 2. Vode ti teplejšie. Rýchle vysvetlenie, domáci šéf kuchár a my už vyrážame na výlet mimo Bratislavu. Vyzerá to, ako by sme išli do Mordoru, ale to není pravda. Toto je vždycky povinná zastávka v Bile, lebo to sú najlepšie štangle, aké som kedy jedol. Bon appétit, no a mimochodom Vianoce sú v plnom prúde. Dobré ti je, Samko? Dobré ti je? Ja verím, že Sámkovi je s nami dobre, ale dnešný cieľ kúpiť si tenisky. No a keďže sa mi to podarilo, netreba na nič čakať, rýchlo ich obúvam, rýchla káva a rýchle Vianoce a rýchla rodinná atmosféra. Keďže som kúpil dobré tenisky, som sa zmotal, že som konečne našiel dobré tenisky, tak som si odbehol kúpiť ešte jedny. Takže som to jednoducho vyriešil. Mimochodom, táto prebalovacia miestnosť lepšia ako hotel. Potom rýchle doplnenie energií, doplnenie muzických schopností a potom večerný beh. Keďže nie som babovka, tak som išiel aj tak. Každopádne, není zle počasí, iba zle oblečený bežec. 5 km za mnou. Oblečenie budem sušiť týždeň. Učím sa s tebou, vidíme sa zajtra.